To je on. Najlepší barman, aký ho poznal. Ale no tak. Tak u nás sa hovorí krčmár, no ale veď krčmár a barman, to je jedno, ni? Hlavno je, čo? Že tento je nealko. Nealko? Nepije alkohol. Nespravím si capa záhradníkom. Áno, mamička. Ale teraz pracujem. Tak... Jasné. Bohužiaľ musím odísť. Mám jedno vážne obchodné stretnutie. Ferko, dokonči to. Ide ti to výborné. Ako, chlapi? Myslíte, že som na Gabina urobil dojem? Jasné, ide ti to super. Tak to ma teší. Pozývam vás na jedon. Ulej, ja som Ferry. Daniel. Samo. Ferry. Na zdravie. Ty nie! Jo. Lebo ti ruky odnie, jasné. Samo. Potrebujem od teba aj od teba. Áno. Ale hlavne od vás dvoch. Aby ste ho postrážili. Ako ho postrážili? Tak on bol alkoholik, teraz je, chvála Bohu, dobrovoľný abstinent. Ale treba ho postrážiť, no, aby zase do toho ako nespadol. O to sa je už asi zbytočne báť. Hej, veď aj ja mu verím, len mám pocit, že ho treba postrážiť, lebo ten, keď sa ožere, ten narobí takú paseku, že ani Chuck Norris nás nezachráni. No, Chuck. No čo špúliš tú papuľu? Sa trošku uvedom. Sa nemôžeš tváriť ako debil s lázou. Kuchyňa.